Tak tento rok sme už 7-krát po sebe vyhrali T5-3, alebo teraz sa to volá Umlaut, test mobilných sietí. Máme ako Slovak Telekom najlepšiu sieť, čo sa týka hlasu a hovoru aj dátach. Ono, čo tiež vidíme, to je, že tá Slovak Telekom sieť není iba najlepšia na slovenskom trhu, alebo že vypadá medzi 10 najlepších sietí aj v celom svete. O toho by som mohol povedať, že sme ako číslo 4 v celej Európe. S nami sú krajiny ako čo je Švajčarsko a Holandsko a myslím si, že je to úplne výborný výsledok a že naši zákazníci mohú byť spokojní, že surfujú na sieti, ktorá je najlepšia a na ktorej nic nie je nemožné. Aké boli vlastne tie výsledky, hlavne čo sa týka napríklad konkurencie? Zlepšila sa konkurencia? Áno, konkurencia sa zlepšila tiež. Ono, čo vidíme, to je, že sú operátor číslo 2 a veľkým priemerom aj operátor číslo 3. Že sú zlepšili svoje siety, že sú zlepšili zákaznícku skúsenosť. Napríklad operátor číslo 3 je zlepšil skúsenosť, čo sa týka hlasu alebo hovoru. Ale ono, čo stále vidíme, to je, že Slovak Telekom má najvyššie rýchlosti na celom Slovensku, čo sa týka stiahovania dát. Napríklad ono, čo vidíme, že je priemerná rýchlosť siety Slovak Telekomu vyššia ako 120, okolo 120 megabit na sekund veľkých miesta a priemerne ako 50 megabit na sekund menších miesta a na cestách. Ja, čo siete 5G? Lebo videl som, že tie 4G už tak postúpili, čo sa týka rýchlosti, že to vyzerá na naozaj rýchlu sieť. Ako to bude s 5G? S 5G to bude súvisieť od tých frekvenčných pásma. Čo sa týka tých frekvenčných pásma, ktoré používame aj dnes, tam jedného dňa budeme instalovať aj 5G sieť. Myslím, že tie rýchlosti budú veľmi podobné. 5G môže byť priniesie 10-20% vyššie rýchlosti na tých frekvenčných pásmach, ako čo sú 800, 1800, 2100, 2600 a tak ďalej. Taj rozdiel nebude tak veľký, ako čo napríklad bol rozdiel medzi 3G a 4G, keď prišiel. Napríklad pamätám si, že sme v 3G sme mali na maximálne 20 megabit sekund v skutočnosti a keď prišiel 3G, 4G tam sme dostali 70 megabit. Tak to bolo trikrát väčšie číslo, väčší rozdiel. Keď príde tá 5G, to bude, môže byť 10-20%, to bude tak všetko. Ono je dôležité povedať, že keby sme mali viac tých frekvenčných pásm nad tým frekvenciami, by ten rozdiel bol aj väčší. A z toho dôvoda napríklad rýchlosti, ktoré budeme môcť dosiahnuť na 5G na 3,5 GHz alebo na milimetrové vlny, budú môže byť aj 3 do 5 krát vyššie ako na 4G. A to ide iba o tom, koľká je veľkosť toho frekvenčného pásma, ktorú môžeme dostať na používanie. Myslím, že hlavná výhoda 5G siete bude v tej nízkej latency, oneskorenie. Áno. Ono, čo je zaujímavé, to dnes nie sme tu ukázali, ale to je veľmi dobrá otázka. Ako je to oneskorenie? Priemierne, tá latencia je okolo 25 milisekúnd v sieti Slovak Telekomu. A to znamená, že napríklad máme viac ako 90% tých merenia, kde je tá latencia do 35 milisekúnd. Ale existujú aj merenia, v nich je menej ako 10%, kde tá latencia aj menšia od 15 milisekúnd. Čo je to zaujímavé, pretože tá 5G, keď príde, on nebude mať oveľa ako inú latenciu od toho, čo vidíte tu na 4G. To bude ísť iba o tom, že v prípadu 5G tá komponenta tej cieľe siety, ktorá sa volá paketský core, že ona bude oveľa bližšia v tej 5G základnej stanici a keď je bližšia, tak tá latencia bude nižšia. Ale čo sa týka same ako performance tog novog rádia od 5G alebo tog 4G rádia, tak to bude veľmi podobné. A my sme už, ja som napríklad včera som sa vozil cez Lefranconi most a premieral som napríklad 13 milisekúnd latenciu na siete Slovak Telekom, takže. Bežne takto testuješ vašu sieť? Áno, stále. No dobre, záverečná otázka. No, videl som teda, že my sme vlastne štvrtý v poradí. Áno, v Európe. Priemerne. Keby sme to vedeli porovnať s tým, že aká je miera investícií napríklad do toho švajčiarskeho telekomu alebo do toho holandského. Je to u nás také, že je to najlepší výsledok, čo sa týka dosiahnutia tej kvality siete v porovnaní s tým, čo do toho investujeme? A myslím, že keby sme to poradili, aj s tým spôsobom by byli číslo jedna. Pretože my investujeme veľa, ale investujeme, ale to nejde iba o tú investíciu do siete, ide aj do tej optimalizácie siete a tak ďalej. A je to k strategickom investovaniu, akým spôsobom investujeme v ktorom roku do ktorej časti siete.
tak myslím, že keď si poradíme s krajinami ako čo sú Švajčiarsko alebo neviem, Holandsko, tá, on investuje myslím 5 do 10 krát viac ako my, ale tie výsledky konečne sú tak veľmi podobné, ako tu môžete vidieť. Tak my, ale myslím, keby niekto poradil aj tú finančnú stranu, že by bolo číslo jedna. Dá sa povedať, že máme lepšiu sieť ako v Českej republike? Áno, zatiaľ áno, ale to je niečo, čo sa mení každý rok, ale tento rok je to tak vypadlo. Ja to viem veľmi dobre, pretože pracujem aj v Českej republici, ako tam v boardu T-Mobile Česká republika. Tento rok je to vypadlo tak, že máme lepšiu sieť na Slovensku, ako čo je teraz prípadná. No, čo napríklad to v Čechách. A to sa budúci rok môže zmeriť. Tak to je. Každý rok je iné merenie. Ďakujem pekne. Nie za čo. Ďakujem vám.